Tak keď som strúhal tak tú tyčku na dvore, tak som si hovoril, že raz chcem byť majstrom sveta. Som bol nutený si vyrábať vlastné. No však to parádne. Ale toto nebol výsledok hneď. Áno. Áno. Ináč to vyzeralo trošku. No jasné, na začiatku to nemalo ani hrot. Ja som vlastne, aby sa to mohlo zapichnúť, tak som opaloval ten koniec nad ohňom, aby tá predná časť stvrdla vlastne namiesto hrotu. A chovali morky, len kvôli periu. Čiže mäso bolo akože zvyšný produkt. Kvôli periu na toto? Hej. A toto je tiež z To je morky? tiež z morky. Z morky? Áno, No teda. ale už teda farbené, preto je tak čisto biele. Áno, no je tak. Po dvore, keď chodí, nie je taká biela. Áno. Tak keď som strúhal tak tú tyčku na dvore, tak som si hovoril, že raz chcem byť majstrom sveta. A postupne sa to teda posúvalo po rokoch. A podarilo. Áno. No tak.